Hej, takže čaute, moje jméno je Hrušek a vítám vás pri nedalnej antikovičke. Dneska si zahráme PewDiePie Legend of the Brofist. Chápeš, ne? Chápeš. Ty, čo sledujete PewDiePie, určite viete, že takáto hra nejaká bola, ale ty čo nie, poďme sa na to pozrieť, ale prvé čo urobím, si dám tú hudbu tichšie, lebo tak to do pozadia trošku, však to zajedalo počúvať, čo si blázen, čo si blázen za to počúvať. Kde mám? Dám to Nie. Dáme si to na klávesničke. Čiže takže malo by to platiť aj pre BSSD, si myslím. And that, bros, is how you make bread using your butt cheeks. So anyways, thanks for watching. And as always, stay awesome. It's awesome! Takže sme asi vo svojom štúdiku, to tak vyzerá dole. To čo je dole? My Little Pony? Alebo čo to je? Vidíš to? Tam pod tými schodami. Vidíš to tam? Great, a new video. I wonder how many views my last video got. Koľko má posledné video? Nula. Nula. To moje video má viac než tvoje. To je lepšie než PewDiePie. Zero? That's weird. How to make bread using your butt cheeks. Čo som pozeral videa, malo by to byť nejaká kombinácia Super Mario. Metal Slug X a také podobné gameskýho 8 bitov B. Takže ak sa tu počuješ také divné zvuky, tak to je papagaj, ale toho ja neutečím, takže bohužiaľ. Bohužiaľ. Dobre, poďme hráme. A to je nejaké minčeky. Mincošky, dober mincošku. Čo tam je? Normálne typky nás zaskovávala pod prádlom. Čo tá robila? Čo? Pozri sa, hneď prvý život. Čo to je, kde máš život? Ten tá srdiečka. Srdiečka! Mám koľko? 6 srdiečok teraz. Počkaj, tam mincu nemám. Už kde sem? Tak ideme, počkaj, ideme kam? Ideme, dobre sme išli. Už tu je ďalší súha. Jeden mám. Aj druhý. Zas mám ísť hore. Prečo? Tam sa je koza. Chápeš, a čo mi tie sudy robia? Ne, stáčil som 4 srdiečka hneď na prvý dvoch sudoch. Dávaj, už je tu. Našli sme psa. Našli sme pejsánka. Ale máme dve srdiečka, to není boh vie čo. To vôbec nie je dobré, by som povedal, nie že to nie... Aha, srdiečko. Počkaj. Fajn. Nevyskočím tú chladničku, či čo to je? Počkaj. Nevyskočím. Poď sem, hodí sa. Yes! Čo je? Chápeš? To jak mi bere tie životy? Úplne. Hneď, že bum. Nemám sem, však jen tam mi... Šipečka tam svieti, počkaj, ale tento... Nie. Dobre. Sereme na mincu, utekáme ďalej. Počkaj kamarát. Mám ťa. Mám ťa. Normálne, za chvíľu neviem, či tej hudbe nevypečeme trošku. Bici a basy. To nám psa rozdrtilo.
kurz to čo bolo. Chápeš? Normálne. Jak sa dostanú? Aha, počkaj, to by sme mali. A je to? A to neskočím takto. Z takéhoto úhla to určite neskočím. To som mal asi na niekoho z hentých vyskočiť. Nevadí už. Zase, však som tam už bol, nebol za tam? Tá typka nevyskočila, vôbec to nevadilo. Kážak som... Či to musíme vyhrabať toho psa, čo nám prešiel? Nie. To nebolo predtým nič. Sluchátka. Samozrejme sme sa museli vrátiť pre sluchátka. Skoro... Ale sú srdcia, to jak môžem... Čo sme to našli? Stefano joins the party, of course. Počkaj, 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 počkaj. To sme sa ešte malá, normálne. Tá malá ma trafí. Je toto možné? Je toto možné! Dole. Dole srdiečko, tu máme. Ačkaj, čo sú dvere? Nie, nie, uff. Čo to je? Krab. Krab, ktorý môže upgradeť moje životy. No ale mi dá si svoj ony. Panciera, budem potom mať viac životov, alebo čo? Je hudba mi pripomína takú... z Pokémona. Čo bol na telefóni alebo na Gameboy. Catch them all! Catch them all! Kľúče. Dobre, kľúče sú celkom potrebné. Ešte čo, ešte... Však už mám všetko. Sadaj do auta. A teraz ho neprešiel, teraz ho neprešiel, keď tam. Dotykový, ukáž. Není dotykový, není dotykový. Volá mi Barrel King. There's not I catch all your fish. The legendary Brofist. The hell is what? Don't you know how pitiful? But never mind that. My Capons, you have to say you're fan. Bom. To takto sa chodí po normálne, bežné proste. Oh, brácho, brácho, dojdeš pre mňa? Nemám auto, dojdeš pre mňa? Jasne, nechcem tam, nechcem tam. Dobre, idem dole. Čakám, dole dojde auto. Je mu na strechu proste. Skočím mu na strechu. Teraz to strátilo pointu, tam mi to tam trošku uletelo, pardon. Čo to je? Difficulty multiplayer krát jedna. Takže to mám brať ako, že to bola nejaká jednoduchá obťažnosť a to som... Čo to je? Tu máme nejaké nohavicu. Nohavicu! Je náuget Dr. Kamínom Pantsmanu. No, dobre. A jak sa tam dostanem? Myšku tu nemám. Myšku tu nemám. To môžem hrať akože teraz za týchto? No za týchto. Mám tu iba PewDiePie a typ Kingu. Marziu, či jak sa mám Maraziu. Toto je čo, to sú obťažnosti? Čiže to je, to sú asi obťažnosti. Power ups. Útočný asi, alebo obranný by som povedal, že tak bude. Dobre, to môžu hrať dvaja, ale tak nakoľko... To by som mohol hrať s priateľkou! Toto by možno aj bavilo, takáto hlavná skákačka. Možno aj áno. Čo nás naháňa? Je generál Barrel. Generál! Generál! Opa! Dávaj. Aha, pozri sa, normálne, jasné však. Čo? Počkaj, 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 kamarát, počkaj, počkaj, poď sem, ty poď sem. Ja to nemusím klikať dopredu dozadu, myslím, že ešte musíme cestu trafiť, ale stačí to len preskočiť. Hopa. Počkaj, minca, minca, dobre, poď, pridaj. Fú, tak to je kapiči. Kačici som sa vyhol úplne náhodne teraz. To som nečak, počkaj, počkaj. Ó, čo to bol? Ó, tam asi nemôžem ísť do toho. Počkaj, počkaj. Pozri sa, však normálne.
Master skilla. Aha, tam ještě něco najdem. Dávaj, hrab sa. Srdiečko, to je teraz momentálně, jsem neminul ještě ani jedno, čo se... Ni. Ale ten tank už je... dosť tesne za nami. Jako ty psi s nami, či čo to je? Úplná paradička. Prostě zavolá ti žena. Ty si super hrdina, čo musí zachraňovať svet a tebe zavolá žena, že počúvaj ma, Fero. Som si bol vyvenčiť dneska. Tak ich zjeme za sebou. Tak ich zobre za sebou a proste. Idú si s tebou túto akčnú vlnu. Kačice a... Dávaj. Je, to som tesne vyskočil. Dobre, nebojem sa. Tu, hľadaj vňučo. Hľadaj vňučo, čo tam je? Tu je nejaké vajco. Počkaj, čo robíš, čo si... To čo bolo? Normálne si uletel ten typek. Ty čo po mne furt strieľaš? Dávaj. A súdeček jeden, súdeček druhý. Pozri sa, krásne sme preskočili, súdeček tretí sme preskočili. Ježiš, za nami je! Dávaj, pridaj. Chápeš, tak to há. Nowhere to run. Nowhere to run. Get it for yourself or get... Never. Never. Ever. Čo teraz? No ale, mierí na teba tank, tak to máš hufnicu pred hlavou. Telefón, jasne, počkaj, jasne. A phone call? Now it's not really a good time. No jasne, čo, nič, pohor inside, nie. Mierí na mňa tank. Ľudia, čo potrebuješ? Nakúpiť? Jasne. Wait, I'm getting you out of here. Jump on my jet. Your what? Čo? Oh. My. God. Where did you get a jet? This is obra letadlo. Oh, that. Just something. Niekde na internete. Máš jasné, jasné, na internete kúpiš teraz všetko. Všetko tam kúpiš. To som dal jak pán. Ale nakoľko to hra na jazyčku. Dobre, ale prečo nemôžem ísť cez most? Ja chcem ísť cez most. Jetfighter, a teraz sa presuneme asi do oblak. Ready to fight, man! Ove. Pomme. Oho, čo to je? Aw, to vlastne nehovala, ale ešte ja mám nejaký kočet. Daj to sem, pustí ma za knipel. You have got to be kidding me. No tak teraz s tebou súhlasím. To si zase robí srandu, týpek, ne toto. Call me if you ever need help again. To je, aký pre nás došlo Ferrari a vysadil nás, že tu máš Trabanta, hneď tam vidíš to zaparkovaného. Už bodo, že aha, tuto niečo padá. Pozri sa. Pozri sa, ak idem jak raketa. Dobre, trafili sme. Teda trafili nás. Čo tu vlastne? Ježiši, to som mal zobrať a to bola riadená raketa. Aha, tak to není dobré. To není vôbec dobré. Životík. Dobrý život. Mincešky by som mohol zobrať, ale... Normálne. Aha, tá dúha bola.
Viděl jsi, co tam padlo? Viděl jsi, co tam padlo? To bylo vo filme Stopar od Spievaca po galaxii, tam padala veľa ryba z neba. Rozmýšľala pritom nad zmyslom života. Jeden z tých zaujímavejších filmov by som povedal. Ale zábavný, zábavný. Dávaj. UFO tu predtým nebolo. Čo mám robiť? Kakice tých kokosek. Sa rozprskovali normálne. Keby si v párny vázom prešiel. Dávaj. Tie UFO čo? Strieľam fúr jak blázen. Bez prestania, proste munice zadarmo, tak to potom vyzerá. Oh. Tak to som dal nejaký trik, videl si? Kačica, kačica! Kačica, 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 kačica! Čo je? Haha! Tu. Taký pán, na čom prišiel? Na čom prišiel? No, akože za to hra začína mať dosť silný potenciál, aspoň čo sa humoru týka. Chtiel som to. Čo mi vôbec nepomohujú tí moje psi? Vôbec mi nepomáhajú. Tudu. Čo mám urobiť? Čo mám urobiť? Ačka, ale umeriem vlastne, ako trápam. Tento more som strašne môžem mať životy, takže mu po troške uberám. Oho. Teraz sem. Dávaj. To je raketka. Teraz dobre, končte. Oho. Tu je na tam. Nie, to má. Proste takto jednou rukou, že tam úplne krásne, šalriza. Ani nevie. Čo ešte? Teraz raketky. Lieta hore dole jak blázen. Ó, teraz som mu jak naložil. Teraz som mu jak naložil. Tu. Finishing! Teraz som mu naložil. Prečo ideme na Severný pól? Pretože Ježiško na vedené sa, čo sme si napísali. Ideme sa s ním vybaviť. Že poď sem a zoberaj Rudolfa so sebou. Poď sem. Enteris. Ešte furt letíme. To boli tie one, čo sme videli na tej mapke. Stupid video game rules. Guess it's on foot. Je proste pravidla videohier. Proste, že keď tam je cedulka, že nemôžeš lietať, tak nemôžeš lietať. Nemôžeš. Proste zapakuješ lietadlo, vystúpiš, zoberieš si to svoj batoh, ideš. Cool new things are now available. Čo? A jak to zistím? Furt to nezistím na to, jak to zistím? No neviem. Tak neviem. Veď mohol som sa na tečie občiažnosti, ale nakoľko to je oddychovečka nedalná. Tak nie. Poprípade sa vám to ľúbi, kľudne to môžete napísať, natočíme to znova na tečie občiažnosti na Angry Rage, to bude úplne úžasná hra, ale nedelné oddychovečke, nie.
úplně tak se rozhodne zničený, že bude skákat. Tady se, ale jak jsem... Hladaj, hladaj. Životíky. Životíky. Dole, dole. Dole na surferách. Dobré. Tak teda nie je dobré. Chápeš? Ja tu nájdem jeden život a stratím ich 3. Dobrý biznis. Si vymeníš 3 životy za jeden. Za jeden. Za jeden. Biznis jak svinia. Svinia. Dole, dole, dole. Počkej, počkej, to je teraz. Teraz pojď. Dobré, dobré, dobré. Hop, hore. Hop, hop. Dobré. Nevím, či za ty mince si můžem potom něco kupovat, alebo ne, to jsem neštudoval. Alebo to je len do tabulečky. Ale asi ich zbieram, lebo jsem nezazbíral určitě 581 kola. Že? Lebo sa mám jak hned vyhnúť, keď to strelí skôr, než ja sa môžem sa niečo sa... Počkaj, počkaj, chcem za to kravu. Ja chcem ísť za to... Ale zmizla. Čak tu bola pred chvíľou, tá zmizla krát, má jedna pitomá. Daj to, daj to. Opa. Dobre, počkaj, počkaj, daj to. Daj sa úplne, že like boss. Videl to? Opa. Pozri sa. Opa. Opa. Ani nevedel. Ani nevedel. No poď, no poď, čo si myslíš, že čo? Ne. To jsem zžubal. To jsem mal hlavně toto vyskočit, aby jsem pozbíral si mincošky. No, když tak len tak meteor si padne. Oh! Tuto jsem něco předtím našel, že? Já jsem fotoaparatěs. Opa. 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 Hladaj. To jsem taky zažubal, to jsem mal skočit na toho dole a potom vyskočit na toho hore a potom vyskočit hore a potom vyskočit hore a potom vyskočit hore. Ale jsem nevyskočil hore. Udělal si ten manévris. Tyba úplně preskočíme. Nie, nie, dole, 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 dobré. Opa. A tu je kráva. Čo bolo? To... Čo bolo? Normálne. Tak toto dám, pozeraj. Pozeraj, pozeraj, pozeraj. Dám to, počkaj, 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 počkaj. Počkaj, sústredím sa. Teraz. Už to ide, už to ide. Dobre, no. Ty kokos, tu sú len tak veľryby padajú úplne, že... Čak čo budem, však som veľryba, ne? Tak si skočím. Videl si, jak som to teraz dal? Videl si, jak som to teraz dal? A subway that leads to the North Pole. Subway leads to the North Pole. Well, normálne mám zabečenú bradu sem. Nehehe. Normálně nějakou ruku, vidíš to? Je to to. Normálně mám tak ostrý stôl. Čo zabrusím, alebo čo urobím? Čo teď ceruzko, ne? OK, dáme si asi ešte tento jeden. Dáme si tento jeden a ukončíme to, nakoľko točíme už nejakých 25 minutiek. Takže... Ready, ako povedal Freddy a jeho daddy. Pome. Na čo chytám furt tú myšku, čo budem zamierovať, alebo čo? Máme novú SMA-du.
Markýza napísala. Face. To čo bolo? Tak to som toto nejako nepobral vôbec. Hen tam hore, a videl si to tam? To mám čakať, kým ty plestanú tie blesky? To čo si? Sa zbláznil? Ladaj. Ladaj, ladaj, ladaj. You found run TT patch. Ale ja mám pocit, že ja mám... Chápeš to, čo sa deje? To čo je všetko v tejto hre? Tam je asi úplne všetky zo všetkých hier, ktoré hral PewDiePie. Jasné, však počkám si chvíľu, ale hneď potom vlastne... Našli sme You found the ammo keybo, bitch. Dobre, stečkujeme. Tu to len tak holúbkovia si lietajú. Ten tam je kopa. Tu som zabudol. No nič, zdrháme, prečo ten toho? Brawl Street. Brawl Street. Okej, a čo tu? Čo? Tak to... Čo za tu deje? Hudba mi ubližuje, všetko mi ubližuje. Nádhera. Máme. Najnovo, teraz sme si doplnili úplne srdíčka. Tuto hľadaj, tuto hľadaj. Dávaj. Ok, tam sme mohli mať ďalšie srdíčko, ktoré sme ale nepobrali. Pozor. Ešte 16 sekundičiek, 10 sekundičiek, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Videl si to, ja som... Nic som neurobil a normálne sa zabili tí oproti sebe. Otvor. To the North Pole, baby! Klikes. A na severný pól, pome. OK, dali sme to jak páni. A ako som hovoril, tu sa mi rozlúčim. Ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like. Ak nemáš odber, daj odber. Ak by si chcel vidieť ďalšie časti z tejto hry, nakoľko myslím si, že má to potenciál, má to taký zábavný charakter, je tam zmixované úplne všetko dokopy. Takže... Asi si to dáme. Spravím z toho nejakú sériu, nielen nedelnú oddychovečku. A vidíme sa teda pri ďalšom videu z tejto hry, alebo už z inej hry. Majte sa, moje meno je Rušiak. A čaute.